Zdraví ťa King Illuminát, vítam ťa v mojej finančnej akadémii. Položím ti 30 otázok. Yes. Kedy zarábaš viacej? Vieš pospájať bankové pojmy? Otázka znie, vieš akú kartu dostaneš? Koľko stojí otvorenie študentského účtu Tatra Academy? Čo je vác? $100 amerických alebo 100 eur slovenských? Si najväčší kápo. Si mimo jak moje zešľahané pumy. Študentský účet Tatra Academy. Gáďo, Strapatý, Einsteinov bratranec, Rick Mouse, Fantociho žena. Bezkontaktne. Zhrbený na Facebooku s karpavými očami. Takzvaná Vandamovka. Kápo. PIN. Love. PIN. Čo sa vyskytuje raz v trezore, dvakrát v každej pobočke a ani raz v peňaženke?